pokračovaní cyklu, kedy medzinárodného cyklu prednášok Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, interdisciplinárne dialógy. Ja mám na iba naozaj pár viet. Ide o to, že tento cyklus, ktorý pôvodnej medzikatedrovej báze katedry kulturológie a filozofie vznikol v roku 2009 a som rád, že sme tu všetci traja spoluzakladatelia. Docentka Javorská, docent Viterpachaja sa vlastne znovu obnovuje. To viac než trojročná medzera od februára, myslím, alebo januára 2020 bola spôsobená koronakrízou, tak sme všetci spolugaranti veľmi radi. Teraz aj hlavná organizačná garantka, docentka Jarová, že nové vedenie fakulty sa rozhodlo obnoviť tento cyklus prednášok do tohto akademického roka 2023-2024. Ja iba upravím pozornosť ešte na to, že koncom minulého roka vyšlo druhé rozšírené vydanie zborníka, eponymného rovnomenného zborníka interdisciplinárne dialógy, ktorý zachytáva tento cyklus výberov v prednáškach od počiatku až potom rok 2020. S ohľadom na to, že printové vydanie je rozobraté, vám chcem povedať, že malo by byť, alebo je teda prístupná PDF verzia na stránke fakulty sekcie interdisciplinárne dialógy. Takže ešte raz teším sa, že nové vedenie sa rozhodlo obnoviť tento cyklus a ja odovzdávam teraz slovo spolugarantke tohto cyklu pani profesorke Javorskej, aby uviedla našu záčnú hostku. Ďakujem. Kognitívna veda patrí v súčasnosti v jednej z najdynamickejšie sa rozvíjajúcich vedných disciplín. Kognitívni vedci sa podujali v druhej polovici 20. storočia na neľahkú úlohu demystifikovať povahu a funkcie stavov ľudskej mysle. V našich podmienkách je podrobnejšia reflexia kognitívno-vedného výskumu značne segmentovaná naprieč jednotlivými disciplínami. Na medzinárodných kongresoch sa stretávajú odborníci z rôznych vedných oblastí, informatici, matematici, filozofi, psychológovia, lekári, ktorých zjednocuje záujem o poznanie kognitívnych procesov prebiehajúcich v ľudskom mozgu a o ich simuláciu metódami modernej umelej inteligencie, ale aj neurónových sietí či evolučných algoritmov. Kognitívna veda a umelá inteligencia sú už dnes dobre inštitucionalizované vedné odbory, ktoré majú interdisciplinárne až transdisciplinárne zameranie. Preto s radosťou vítam, vzhľadom na povahu nášho prednáškového cyklu interdisciplinárne dialógy, jednu z mála slovenských vedkýň, ktorá svoj profesný a pedagogický život venovala práve uvedenému výskumu, slovenskú filozofku a v súčasnosti aj pedagogičku Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, pani profesorku Silviu Tomáškovú Gálikovú. V slovníku filozofie od Jozefa Piačeka sa môžeme dočítať: Silvia Gáliková je slovenská filozofka, významná predstaviteľka filozofie mysle na Slovensku, popri ktorej jej ďalšou oblasťou skúmania sú filozofické otázky kognitívnych vied. Od roku 1988 až do roku 2019 pôsobila na oddelení analytickej filozofie Filozofického ústavu Slovenskej akadémie vied a zároveň tiež do roku 2019 pôsobila na katedre filozofie Trnavskej univerzity v Trnave, kde bola zakladateľkou Centra pre kognitívne vedy. V súčasnosti prednáša na katedre filozofie a politológie UKF v Nitre a zároveň vedie seminár v anglickom jazyku Seminar of Cognitive Science na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Pani profesorka sa zúčastnila množstva vedeckých a výskumných pobytov. Snáď medzi také najvýznamnejšie patria vedecké pobyty na St. Anthony College, Oxford University, University of Ottawa in Canada, University of San Diego, USA, University of Nottingham, Jagellonská univerzita v Krakove,
Univerzity Amsterdam, ďalej známa Univerzita Wales, Bangorská univerzita. A medzi také najposlednejšie vedecké významné výskumné pobyty v roku 2018 bol to pobyt na Balliol College, Oxford University a na Department of Philosophy na Univerzite v Yorku. Pani profesorka napísala množstvo vedeckých výskumných prác a monografií, snáď medzi tie najvýznamnejšie, ktoré ovplyvnili celú generáciu mladých vedcov a študentov, ktorí sa zaujímajú teda nielen o kognitívne vedy, ale aj o povahu mysle, tie problémy vedomia, pocitov, a vôbec teda našej kognície sú úvod do kognitívnych vied, úvod do filozofie vedomia, úvod do filozofie mysle, ďalej významná monografia Psyché od animálnych duchov k neurotransmiterom a veľmi známa antológia filozofie mysle, ktorú vydala spolu s Egonom Gálom. Každoročne sa pani profesorka zúčastňuje významných konferencií, ktoré majú dlhoročnú tradíciu, čím aj dokumentujú, že tieto vedné odbory našli pevné zakotvenie nielen vo filozofickej obci, ale v odboroch technických vied, prírodovedných vied, sociálnych vied, v oblastiach filozofie mysle, kognitívnej psychológie, umelej inteligencie a umelého života. Medzi tie najvýznamnejšie snáď a najstaršie patrí 23. ročník tohto roku konferencie Kognícia a umelý život, ďalej 27. ročník Československého sympózia o analytickej filozofii a tiež medzinárodná konferencia s dlhoročnou tradíciou umelá inteligencia a kognitívna veda. Krátky citát si dovolím pridať k tomuto úvodnému expoze z diela Psyché od animálnych duchov k neurotransmiterom, ktoré napísala pani profesorka. Jednotlivými kognitívnymi stavmi, v našej terminológii skôr psychickými či duševnými stavmi, ako napríklad vnímanie, pozornosť, pamäť, myslenie, emócie, sa zaoberajú tradičné disciplíny ako psychológia, medicína, filozofia. Za nemenej významné a nanajvýš aktuálne pokladám zdôraznenie interdisciplinárnej povahy kognitovedného skúmania mysle. V dôsledku toho sa naše domnele neobjektivizovateľné a najvnútornejšie myšlienky, pocity a predstavy stali predmetom vedeckého skúmania. Navyše, okrem záhadnosti spájanej so subjektívnym životom človeka, sa definitívne spochybnili prístupy odvolávajúce sa na čisto filozofickú či teoretickú povahu problémov tzv. Vnútorného. Koniec citátu. Tak dovolte, aby som odovzdala slovo pani profesorke, ktorá nám predniesie svoju prednášku s názvom Veda o duši k povahe pocitov, myšlienok, predstav z pohľadu filozofie a vedy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne pani docentke Javorskej za také vychválenie až a za pozvanie vám zdeliť niekoľko svojich myšlienok. V podstate mám vo zvyku tie prednášky ako nejakým spôsobom tlmočiť interaktívne. To znamená, že ak je nejaký pojem alebo niečo, čo by ste hneď chceli, ako tak môžete zasiahnuť, ale verím tomu, pretože chcem, aby ten môj prednes bol kratší, aby sme mali čas na diskusiu, ktorá zrejme bude zaujímavejšia. Skutočne je pravda, že sa to počúva tak ťažko, že už toľko rokov sa venujem problematike a dovolím si teraz, poviem k tomu pojmu duše. A nechcem vyvolávať nejaké zvláštne konotácie, ale pretože v podstate som začala sa zaoberať filozofiou mysle, philosophy of mind,
a to je angloamerická filozofia, alebo jej súčasť. A v podstate filozofia, ako kolegovia v zahraničí by možno boli trochu, nie že zhrození, ale ja im to nebudem hovoriť a ani vy im to neprezradíte, že to nie je science of the soul, pretože soul je duša, ale to má náboženské konotácie. Samozrejme nemusí mať a ja používam aj tu, aj v tej svojej ako teoretickej práci budem používať, dovolím si to používať synonymicky s pomenovaním nášho vnútorného života, bolo to tu spomenuté. To znamená, pod dušou budem rozumieť všetky naše myšlienky, náš bohatý vnútorný svet, pocity, predstavy a tak ďalej. Ono to súvisí aj s tým, že aj ako tu boli spomenuté kognitívne vedy, sa síce začali zaoberať v tej polovici 20. storočia takými, ako poviem to teraz, jednoduchšími stavmi ľudskej mysle, ale jednoduchšími naozaj len vo vzťahu k zložitosti tých ostatných. A to bola pamäť, riešenie problémov, súviselo to s boomom počítačových vied a neurovied. Ale v súčasnosti aj tie kognitívne vedy zahrňajú, môžem povedať, všetky stavy, aj tie, ktoré sa pokladajú naozaj za takmer neuchopiteľné, to sú naše pocity, naše vedomie, naše sebauvedomenie, sebareflexia. Dlhú dobu sa vedci báli, myslím, že tam bol aj ten moment strachu, respektíve takého nejasného vysporadovania sa s tým, že aj čosi tak subtilné, citlivé a jedinečné a neopakovateľné, už keď to hovorím, už to začína naberať nádych, že tak toto sa stalo predmetom vedeckého skúmania. Áno, našťastie áno, od tej polovice 20. storočia. A to vďaka vzniku kognitívnej vedy. Taká poznámka, ešte kognitívna veda, cognitive science, u nás kognitívne vedy. Niekedy to vyvoláva, tak nie sme jednotní v tom preklade, ale chcem len povedať, že v rámci kognitívnej vedy, kam patria kognitívna psychológia, kognitívna neuroveda, patrí filozofia tiež, ale samozrejme len časť filozofov, ktorí vychádzajú z hlavných teoretických východisk, ale aj metodológie vedy. No a potom samozrejme ešte lingvistika a umelá inteligencia, počítačové vedy a množstvo ďalších. Tie vedy sa, ako ten rozsah vied sa stále ako je širší a takisto je širšie poňatie tých medzi alebo transdisciplinárnych súvislostí, pretože sa ukazuje, že my síce vieme, alebo už do školských rokov vieme, že mozog, alebo sme sa učili, mozog je najkomplikovanejší objekt, ale tá skutočná interdisciplinárita, ktorá zatiaľ je, myslím si, len na takom začiatku, znamená, že naozaj čo najviac disciplín, či už prírodovedných, humanitných a spoločenskovedných, čím viac sa darí vytvoriť týmy, ktoré sa zaoberajú spoločným problémom, a to je vlastne to taký tvrdý oriešok, vymedziť ten spoločný problém. Takže ja zopakujem znovu, že teda pod dušou budem chápať náš subjektívny svet. Obrázok. Tento obrázok tak používam, pretože samozrejme psyché, a psyché teraz nie je synonymom, ale má svoje, ľudská duša má svoje konotácie, respektíve v dejinách. Od prvopočiatku teda vzniku filozofie sa filozofi zaoberali tým vnútorným, hej, iné pojmy, iné prostredie, ale to úsilie rozumom uchopiť aj to neuchopiteľné, tak to ako pretrvalo dodnes a pre mnohých je to také prekvapenie, je to prekvapivá domnienka, ako napísal jeden americký
neurovedes, že vlastne to, čo sa nám zdá veľmi neintuitívne, to znamená, že Zem sa nehýbe, Slnko svieti, Mesiac svieti, tak to v podstate sa týka aj tej ľudskej duše. A niektoré myšlienky, ktoré si myslím, že sú tak zaujímavé a aktuálne. Obrázok krásnej psyché a syna Afrodity Erosa, ktorý vlastne ktorý sa zamiloval proti vôli svojej matky do ženy považovanej za krásnejšiu možno, alebo teda žiarlila na ňu, tak to je symbol jednej z najušľachtilejších, si dovolím tvrdiť, cností ľudskej duše, a to je láska. A potom sú tam ešte tí motýlkovia, čo uvidíte na slajdoch, tak to je tiež používaná metafora, alebo vyjadruje istú kvalitu ľudskej duše, ideálnu, toho, že, poviem to tak, zjednodušene, zo škaredej gusenice vznikne krásny motýl. Motýl je znakom alebo metaforou slobodnej duše. Sme slobodní a radi to nielenže počujeme, ale je to významné, má to veľký význam pre náš život. Takže v stručnosti budem používať tie pojmy, samozrejme ospravedlňujem sa, sú tu filológovia, alebo nie, ale myseľ, vedomie, ja, vnútorná skúsenosť, samozrejme, že každý má svoj význam. Ja to tu budem, ja si dovolím to použiť ako synonymicky, i keď samozrejme sú rozdiely medzi tým, čo sú to stavy vedomia, čo sú stavy nevedomia, podvedomia, čo autor, to iný názor. Potom sa zamyslím len nad tým problémom vzťahu tej bežnej skúsenosti, pretože mnohí filozofi si to možno uvedomovali, možno niektorí viac, niektorí menej, že pomenúvame svoju vnútornú skúsenosť pojmami, ktoré používajú aj oni, používajú sa vo vedách. Je tam neuveriteľná ako bohatá viacznačnosť tých pojmov a preto aj filozofi niekedy a filozofia veci zvlášť si nerozumejú, pretože to používame v rôznych významoch. Preto tento môj prístup je asi ten najhorší, čo sa týka všeobecnosti. No a na príklade analogie zrakového vnímania a vlastne vnímania vnútorného, ktoré sa označuje pojmom introspekcia, sa budem snažiť niektoré myšlienky. Zobrazovanie, bolo tu spomenuté ako zobrazovacie technológie, naozaj boom v 20. storočí a málo kto sa nezhodne, a to je možno jedna taká veľká zhoda, našťastie medzi filozofmi a vedcami a inými odborníkmi, že teda to zobrazovanie krajiny vnútorného je významné. Na tom sa zhodnú. Hej. V klinickom priestore alebo v klinickej praxi lokalita alebo lokalizácia abnormalít vzťahu mozgu, vedomie, správanie zohráva nesmierny význam v diagnostikovaní, v terapii, o tom málo kto pochybuje. Experimentálny, to je práve tá rovina, ktorú rozpracovali kognitívni vedci, pretože vlastne kognitívna veda sa zaoberá pozorovaním tej kognitívnej aktivity, myslenia, pociťovania pomocou zobrazovacích technológií prvýkrát v tom polovici 20. storočia in vivo, čiže počas života jedinca, čo predtým nebolo možné, a tento prístup práve priniesol veľké poznatky, významné poznatky do oblasti terapie, diagnózy, ale aj experimentovania s skúsenosťou človeka.
Teoreticky to by nás mohlo tak zaujímať najviac, i keď ešte možno je skoro nejak predpovedať to zhodnotenie tých vedeckých poznatkov je veľmi, si dovolím tvrdiť, a reflexia vo filozofii veľmi pomalá. Ono to možno nie je prekvapujúce, najpomalšie sa to odráža v našom myslení. Tieto zmeny, ktoré priniesla a ešte bude a prinesie, ako dúfam, ďalšie skúmanie. To, že sa ľudská duša, myseľ, vedomie stali vedeckými explanandami, je téza, ktorá je ako fakt, ale samozrejme aj vzhľadom na tradíciu, aj tradície u nás, teoretické, filozofické a humanitnovedné, nie je to téza prijatá vo všeobecnosti a myslím si, že nikdy ani nebude, práve preto, že tá ľudská duša je skutočne niečo veľmi krehké. Napriek tomu sme schopní, alebo teda veda s pomocou ďalších disciplín je schopná skúmať povahu a nášho vnútorného sveta. No a prakticky to súvisí samozrejme aj s tým klinickým vysvetľovaním povahy mysle a konania človeka, čo neprekvapuje od vzniku filozofie a iných disciplín, tvorí súčasť predmetu skúmania. Človek proste chce vedieť, my sme to dnes aj na seminári, kto som, odkiaľ som, kam kráčam, respektíve širšie otázky a vlastne tie širšie otázky sa snúbia v tej otázke by som povedala, citlivejšej a to je osobný alebo personálny život každého z nás. Takže ešte k tomuto obrázku, to je obrázok, ktorý som si dovolila použiť so súhlasom Hany Damasiovej, ktorá skúma neurovedkyňa spolu s, možno meno Damasio, je vám známe, neurovedci americkí, ktorí dostali aj nejaké ocenenie za výskum v oblasti demencie Alzheimerovej choroby. Takže to len aby ste videli, keby som chcela provokovať, ale tak už som to povedala, tak je to ten obrázok vnútorného z hľadiska toho, ako vyzerajú neurónové dráhy živého mozgu zobrazené pomocou magnetickej rezonancie. Možno niektorí z vás boli už v tom tuneli a tiež je to veľmi vzácna ako technológia. Teraz tie otázky, to už som povedala, samozrejme, že tie otázky, ja mám tu obrázok z Alice v krajine zázrakov, myslím, že to je veľmi filozoficky podnetná knižka, síce určená pre deti, ale aj pre dospelých a tam môžeme nájsť veľmi veľa nielen týchto otázok, ale aj takých naznačených odpovedí. Čiže namiesto vyčerpávajúcich odpovedí, ja ani neviem, či vlastne môžu byť zodpovedané tieto otázky. Myslím si, že ani nie. V podstate je tam istá miera toho, čo sa dá zodpovedať. Tá dobrá správa, ktorá možno vyznieva to veľmi zvláštne, keď to poviem aj v prostredí filozofov, je, že okolitý svet existuje. Existujeme my, existujú zvieratá, peniaze, hypotéky. Nie je to triviálna téza, ale myslím si, že nejak tie pochybnosti alebo argumentácie v neprospech tejto tézy nie sú na programe dňa a nie sú zaujímavé. Skúsenosť, naša vnútorná skúsenosť, vonkajšia skúsenosť vo všeobecnosti existuje, tak ako vnútorný svet našich myšlienok, pocitov, predstav a bolestí. No a tu sa prelína vlastne aj tá každodenná skúsenosť s takým východiskom, ktoré ja som niekde vo svojej práci, myslím, nazvala, nie je to dôležité, ako naivný realizmus. Naivný realizmus, že teda svet existuje, my to vieme, vedci to vedia a nepotrebujeme to nejakým spôsobom dokladať, pretože doložené to máme každodenne, či už v pozitívnom alebo v negatívnom slova zmysle. Dovolím si na ten vzťah
Nie je to samozrejme jednoduchý vzťah ani priamočiary medzi tou bežnou skúsenosťou alebo zdravým rozumom. Ten zdravý rozum, samozrejme to tiež nie je vhodný, ale prekladáme týmto v angličtine common sense. Veľmi mi to, aj keď to hovorím, nejak mi to neznie, pretože zdravý rozum, zdravý, no tak sme ako zdraví, ale v podstate nie je to presné to, čo sa chce vyjadriť tým common sense, pretože to sa týka všetkých, ne? Všetkých ľudí. No a nadviažem, že vlastne to poznanie v každodennej skúsenosti, samozrejme od pradávna, to môžem tak povedať, sa usilujeme vysvetliť, poznať, poznávať. A vo filozofii, ten zrod filozofie, význam toho rozumového uchopenia, vysvetlenia prirodzeného, i keď doposiaľ nedisponujeme nejakou definíciou toho, čo je rozum. Napriek tomu si myslím, že vieme asi, keď poznáme jednotlivé tie diela a aj prístupy vo vede, čo asi to rozumné, aké bude mať charakteristiky. No, v tej bežnej skúsenosti, ja teraz veľmi zjednodušujem, si teda predstavujeme, alebo častokrát ide to ruka v ruke s niektorými filozofickými názormi, že svet poznávame taký, aký je v skutočnosti, alebo aký sa nám javí. Ja nepôjdem do toho problému skutočnosti, lebo to je zvláštny problém, ale opäť si dovolím pripomenúť, že skutočnosťou rozumiem okolitý svet. Ne? A v tomto je bežná skúsenosť a veda, myslím, zajedno, hej, že ten svet existuje a my ho chceme vysvetliť seba samého, samozrejme, v rámci neho. Čiže vo vzťahu k tej bežnej skúsenosti veda, by som si dovolím povedať, že nadväzuje na poznanie z bežnej skúsenosti, ale samozrejme to poznanie vieme, sme sa to učili na základnej škole, že doplňa o metódy, o systematické princípy, usiluje sa vytvoriť teóriu a je to nekonečný proces hľadania, formulácie otázok a hľadania odpovedí. Možno tie odpovede ani nie sú až tak dôležité ako tie otázky, aby tie otázky boli zmysluplné. A to je jedna z úloh filozofie a iných humanitných disciplín, aby sa zamýšľali nad tými otázkami, či sú dobre položené, či im rozumieme rovnako, pretože sú formulované v pojmoch, ktoré častokrát majú mnohoznačný význam. Teraz príklad, opäť ja sa teraz čím častejšie odvolávam na základnú školu, ale tam sme sa učili, ako vnímame teda zrakom, že teda je to v podstate to, čo ja hovorím, je nejakým, dovolím si tvrdiť, aj logickým vyústením toho, čo vieme z bežnej skúsenosti, čo vedeli naše staré matere. A nikto nepochybuje o tom, že teda my sme v svete ako bytosti živé, biologické a spoločenské tvory, ktoré vnímajú a dopadá na nás množstvo informácií, z ktorých je veľmi dobré, že väčšina je spracovaná na nevedomej úrovni, pretože keby sme si mali uvedomovať všetky tie informácie, tak myslím, že z toho by určite nejak to zdravie na to doplatilo. Čiže väčšinu informácií spracúvame na nevedomej úrovni a o tom je vlastne veda, aj kognitívna veda. A tie poznatky sú veľmi zaujímavé z toho dôvodu, že sa ukazuje, že tá štruktúra toho nášho myslenia, pociťovania, vnímania je oveľa komplexnejšia, než sme si vôbec dokázali alebo nedokázali predstaviť a najmä sformulovať, pretože je to interakcia medzi organizmom, keď sa môžem tak vyjadriť, a tým prostredím.
Už len na príklade toho, ako vidíme, to vieme, nechcem nejak rekapitulovať, ale ako napríklad vnímame farby, tak náš svet je farebný. Bezfarebný svet by bol asi, ja neviem, nudný a v skutočnosti ale vieme, ja som dala vieme, sme sa naučili, hej, že farby neexistujú. Takže tie problémy v realite, hej, farby, neexistujú. A toto pre niektorých filozofov už je, alebo respektíve prevažne bol problém. Bol problém, celý problém. Kvality, aké kvality existujú. No, a prečo to hovorím? Pretože ten istý princíp toho, že sme schopní aspoň čiastočne alebo hľadáme odpovede na otázky o vzniku života, o vzniku človeka, i keď nemáme, a to je škandalózne, pripomínam to študentom, aby diskutovali o tom, že nemáme ujasnený pojem človeka, nemáme ujasnený pojem zrodu ani smrti človeka. To je fakt ako niečo, čo je nad môj pochop, ale zase zrejme je to aj v dôsledku toho, že ten samotný pojem a všetky tie súvislosti a charakteristiky, ktoré sa spájajú so zrodom, so zomieraním a smrťou, tak sú veľmi komplexné. Ale myslím, že si treba uvedomiť, že aj tie pojmy, ktoré používame, ktoré sa nám zdajú zrozumiteľné v bežnej skúsenosti, sú častokrát veľmi, veľmi vágne a teoreticky vlastne nie sú ošetrené. Tu sú nejaké príklady, zase hovorila som, že budem používať takú schému alebo analógiu zrakové vnímanie, ktoré je jedno z tých jednoduchších, samozrejme, keď to v rámci toho kontinua zložitosti, tak určite nezačneme problémom seba uvedomenia, ale kognitívna veda začala problematikou toho, čo je, k čomu má nejaké metódy a modelovanie. No a tu som z tej strany tej vnútornej skúsenosti a z toho zrakového vnímania si dovolím len príklady toho, ako sa prejavuje ten veľmi komplikovaný vzťah vedomých stavov alebo stavov vedomia a nevedomia alebo podvedomia, ako podľa toho, akej tradícii sa teda blížime alebo približujeme alebo vychádzame, že sú takéto fenomény, ktoré pomáhajú teoretikom porozumieť tomu, že teda o čom hovoríme, keď hovoríme o vedomí alebo o ľudskej mysli. Tak napríklad sú to známe syndrómy kôrová slepota, blind sight, počuli ste? Poznáte experimenty? Je poškodené, technických záležitostí sa snažím vyhnúť, je poškodený vizuálny kortex a subjekt tvrdí, keď sa mu premietajú na plátno nejaké obrázky v veľmi rýchlom slede, teda nestačí ich vedome zachytiť. Na to vieme, že potrebujeme niekoľko stoviek milisekúnd, 300, možno to nie sa líšia podľa toho, čo sa skúma, ale asi 250, 350 až milisekúnd na to, aby sa to dostalo, ten obrázok do nášho vedomia. No a subjekt tvrdí, že nevidí. Nevidí, lebo má poškodený vizuálny kortex, ale vzhľadom na tie dráhy, ktoré vedú od sietnica príjma signály z predmetov, potom vieme optický nerv, ide to ďalej do zrakovej kôry a potom naspäť a práve tá zraková kôra je poškodená, tak tvrdí, že nevidí. A tie experimenty sú zaujímavé v tom, že ona sa to volá metóda forced choice, ako vnútenej voľby, to znie ako povinne voliteľný predmet, že proste keď povie ten experimentátor, že vieš čo, ale pokús sa mi povedať, čo vidíš. On povie, že nevidí. Dobre, nevidí.
skús to nakresliť, tak skús niečo. A on to nakreslí, hej. To znamená, že tá neuroplasticita mozgu, to, že je schopný prepájať a sa predrátkovávať, ako to niektorí nazývajú, tak to je úžasné práve vtedy, keď zistíme, že pomocou inej doslova dráhy dokáže vykompenzovať napríklad to poškodenie. Takže dokáže a teda vymyslieť tú metódu, napríklad toto nútenou voľbou bolo tiež ako objav toho, akože sa teda síce hovorí, že nevidí, pretože má narušené vedomé dráhy, vedomé, alebo toho uvedomovania si, čiže neuvedomuje si, ale, a poviem to teraz tak, že vyznieva provokatívne, ale mozog to vidí, mozog to zachytáva, neurónová aktivita to zachytáva. A to je práve ten poznatok, že teda ako potom pomôcť tým rôznym subjektom, pacientom, ktorí majú poškodené rôzne dráhy, je to komplexné, nemáme vôbec nejakú mapu jednotnú fungovania neurónovej aktivity, ale máme veľa k dispozícii, možno až príliš v súčasnosti hypotéz testovateľných. Takže Antonov syndrom je podobne, je tam to rozhranie také ako blurred, rozmazané, vedomé, neuvedomované práve z teoretického hľadiska, že nemáme tieto pojmy ujasnené, proste nevieme. Niektorí autori uvádzajú, že sú vedomé stavy, iní vedomé procesy, vedomé udalosti, čiže je v tom pomerne veľký labyrint terminologický. Antonov syndrom, opäť subjekt tvrdí, že vidí, ale má poškodené obidve dokonca hemisféry mozgu a neuvedomuje si to. Výsledkom toho si viete predstaviť, že teda naráža do objektov, lebo si neuvedomuje, že nevidí a navyše v tomto prípade ešte keď sa k tomu pripojí teda anosognózia, že nerozpoznáva to ochorenie, tak skutočne potrebuje veľmi nejakú pomoc v tej terapii, aby si uvedomil, že teda nemôže ísť, pretože je to nebezpečné. Ďalším veľmi kurióznym takým poškodením, čo sa týka zraku, ale zraku svojho tela, zraku svojej osoby, teda ako seba reprezentácie je prosopagnózia, to ste tiež možno počuli, je to schopnosť alebo teda neschopnosť rozpoznávať tváre, neuvedomiť si vlastnú tvár. Ja som mala video, ale nemám ho pri sebe, kedy sa pozerá pacient je to také smutné veľmi, pozerá sa do zrkadla a nič mu to nehovorí. Nevie, že je to jeho tvár. Nevie, že je to tvár, po prvé, rozpoznávajú iné. Oliver Sacks o tom pekne písal vo svojich knihách, neurolog, ako si muž zamenil manželku za klobúk. Proste rozpoznáva iné tvári, objekty, ale nerozpoznáva seba, svoju tvár, ani keď za ním prišla teda manželka za pacientom do nemocnice. Čiže tie experimenty, ktoré sa pokúšajú, a je to skutočne na začiatku skúmania, nejako rozriešiť alebo ujasniť vzťah vedomých a nevedomých stavov, tak to je, myslím, toto je to, čo keď sa nejak podarí aj teoreticky, experimentálne, tak to bude obrovské plus. A možno ani to nebude vzťah medzi vedomými, ale medzi veľmi viacerými úrovniami toho, čo pokladáme za vedomé, čo za nevedomé. Ja vždy si veľmi vážim prácu, teda klinickú prax, ktorá nemá čas pri záchrane života človeka ako teoretizovať, poviem to tak nahrubo, ale musí rýchlo konať. Čiže oni majú disciplinovanejšie, majú kritériá, áno, potom ešte ďalšia veľká oblasť je anesteziológia, ale oni proste
síce sa niekedy dovolávajú toho, no tak ale filozofia, humanitní veci, vy nemusíte toto, vy by ste nám mohli pomôcť. Ale je to veľmi ťažké, pretože na to, aby ja som im mohla pomôcť, ja musím tú disciplínu ovládať, aspoň ako tak, a už to samé je problém, lebo tých disciplín je veľa. Potom je to taká ilustrácia toho, a to je o nás, o zdravých, teda keď sme v zdraví. Neviem, či poznáte tieto UIA tabule. Oni sa používali v rôznych, a nielen v špiritistických seansách 19. storočia, aj 20. Spojené štáty, to sa len tak hemžilo. Ale bol to veľmi výhodný artikel, pretože je to taká doska, na tom sú písmenka, možno z detektívov a tam sa pohybuje kurzor a v podstate niekde je to v rámci špiritistických seans, niekedy nie. Tuto napríklad ide o novomanželov, je to také reklamné, aby si to kúpili, nie každý si to mohol dovoliť, hej, boli rôzne, podľa toho z akého materiálu a tak ďalej. A ide o to, že či sa majú zosobášiť alebo nie. No to je vážna vec a ak sa im podsúva proste nejaká pomôcka, že toto im pomôže, lebo oni sa spýtajú tej tabule a tá tabula im to povie. Samozrejme, že tabula nič nepovie, ale čo sa deje, tak je istá aktivita, ktorú tiež sa objavuje až neskôr, 18. 19. storočia, to je ideomotorická aktivita. Neviem, či viete, tá teória samozrejme sa ďalej vyvíjala a to je inými slovami zjednodušene povedané pohyb v predstave. To znamená, že my máme nielen schopnosť motoricky fungovať takto navonok, ale aj dovnútri. A to bol objav teda psychológov, ktorí zistili, že vlastne tá predstava zohráva úlohu akoby toho, kto tie bunky ako motorické dokáže ovplyvniť. Niekde sa to, niektorí autori hovoria, že to je ako nejaké ako vedomé alebo účelné. Ale v podstate pri tejto aktivite je to charakteristika toho, že my si neuvedomujeme to, čo sa odohráva v nás, to je ako zrejme. Neuvedomujeme si svoju elektricko-chemickú aktivitu, keď to takto poviem, ani iné deje, ktoré prebiehajú v tele. Ale napriek tomu, keď si predstavujeme a inštruktáž k používaniu tejto UIA tabuly bola taká, že aby tí snúbenci tomu pristupovali vážne, aby si nerobili srandu a tým chceli navodiť ten význam toho, že je tu taká pomocka a ty klad otázky také, ktoré chceš počuť. Mám ma ráda, je to vhodný partner a tak ďalej. No a tým, že samozrejme tak sú zamilovaní, keď sa chcú vziať, predpokladá sa, tak si ako kladli alebo mali tú predstavu nejakú a tá predstava toho, ten stav vnútorný ovplyvnil tie bunky na úrovni nevedomej a tým spôsobil aj ten motorický ideomotorika. Ako je o tom literatúra, môžem vám to potom prípadne dať link. No a prečo je to dôležité spomenúť tu? Si myslím, že pretože človek, keď nevie, to je zase to poznanie, ako nedá sa to inak, myslím, význam poznania toho, ako funguje naše telo. Že teda, ak si človek, a to už je ďalší výskum, ak človek, ak neprežíva tú vôľovú aktivitu, ak ju nezažíva ako aktivitu, ktorá vlastne vyplýva z neho samého, tak zvykne pripisovať, alebo je schopný pripisovať tú aktivitu, či už sú to tie UIA tabule, alebo tie stolčeky, ktoré, ja neviem, levitujú. Pripisuje to iným silám, hej? A
O tom je tiež veľa zaujímavých experimentov. Ja si myslím, že keď som povedala, že aj stará mama by súhlasila, keby som jej to preložila a povedala, že ona by mi povedala, ako má na mysli svoju múdru, ktorá nebola vzdelaná, ale veľmi múdra stará mama, ktorá povedala, no samozrejme, však to vieme, nie? Vieme o sebe, že nevieme, nepoznáme, robíme chyby. A všetko to, čo súvisí s tou bežnou skúsenosťou, v ktorej sme žili, prostredí a tak ďalej, čo všetko na nás vplyva, nevplyva. Tým nechcem povedať, že netreba nejako študovať, ale hovorím, že toto aj laik, ktorý premýšľa, vie posúdiť a dokáže potom aj, možno nie vysvetliť ideomotorickou teóriou nejakú aktivitu, ale má nejaké skúsenosti s tým. No a tie skúsenosti samozrejme nestačí ich deklarovať, je potrebné ich niečím podporiť, nejakým faktom, dôkazom, testovaním a tak ďalej. Náš zrak je zaujímavý, je veľmi dôležitý, samozrejme vidíme nemožné. Ten prvý je obraz surrealistu Magritta, možno ho poznáte, to sú tiež také provokatívne, ale tak akože je o tom pesnička Raining Man, ja dúfam, že sa to nestane, ale tuto je to samozrejme v nejakom kontexte, sú úradníci s čiapkami, hej, vidíme nemožné, vidíme schody, ktoré sú namalované. Ten problém perspektívy je samostatný problém a vieme, že umelci s tým vedia veľmi dobre narábať a vedia nás ako oklamať, že tvrdíme, že vidíme nemožný trojuholník, alebo potom nevidíme možné. Neviem, možno to poznáte, tie opäť malby, kde sú ukryté nejaké iné postavy, hej. Niekto, kto to pozná, ten to vidí, kto to nepozná, tak sa to môže naučiť. Neviem, čo vidíte na tom druhom obrázku, teda čo tam vidíte. Kto tam vidí, no nemôžem to poviem. Vidíte tam delfínov? A už keď to poviem, tak už som vám pomohla, hej. Ale možno nie. Áno, vidíte, aj sa to ráta. A potom sú aj testy, psychotesty. No ja by som neprešla tými testami, lebo vek. Ale skutočne, že sa ráta sekundy a pri niektorých poškodeniach samozrejme tiež to zohráva rolu. Potom som si tu dovolila dať Láska je slepá. To už je skôr o našich vnútorných stavoch, o tom, že ten ušľachtilý cit, ktorý teda lásku ako pokladám, že je slepá, sa používa, keď máme na mysli lásku medzi mužom a ženou. Platí to, myslím si, z tej bežnej skúsenosti. Máme ružové okuliare, teda ja môžem povedať, že som ich mala, ale zažívame to, hej, zamilovanosť a vy ste v tom veku krásnom, kedy k tomu dochádza aj opakovane. No ale práve aj tá skúsenosť je v tej metafore láska je slepá, že teda proste, že si v tom momente, a sú na to štúdie, samozrejme odborné, že prečo tá aktivita mozgu, že je to tam nejaké celé popletené v tom dobrom slova zmysle. Taký významnejší experiment v rámci kognitívnej vedy, ktorý by som vám chcela ukázať, teda sa týka tiež zraku, ale som povedala, to zrakové vnímanie, samozrejme vidíme vonkajší svet, je to dôležité, významné, vidíme svoje telo, aj to, hej, potrebujeme vedieť, že máme toto telo a že teda máme nejaké stavy a aké stavy vnútorné. Tak ako vnímame, alebo ako vidíme svoje telo? To vidíme, to berte tak, že to je vlastne zrakové vnímanie, ktoré ale má, takisto ako všetky stavy našej duše, svoju vedomú a svoju nevedomú súčasť.
vedomé, neuvedomované. Je to kontinuum, ale aspoň takto, hej, že lebo nedokážeme, potrebujeme tie milisekundy, z nášho pohľadu 300 milisekúnd to je nič. Ale z pohľadu vedy je to čas, ktorý sa ráta. A keďže ten objekt, subjekt nejako reaguje, no tak je to o ňom. Je to o tom subjekte, není to, ja sa vyjadrujem tak, aj neurovedci sú často za to kritizovaní, že mozog vidí a mozog... Nie, my vieme a všetci vieme, že my nie sme mozog, máme mozog, orgán v tele a ten proste príjma signály zmyslové, motorické a tak ďalej a na základe neho sa rozhodujeme, ale ten slovník neurovedecký je dôležitý práve preto, že teraz je tá doba, alebo dekáda mozgu, ako to nazvali v Spojených štátoch, poslednú dekádu minulého storočia, pretože je to boom tých technológií, hej? Takže treba to brať aj tak, že vedec proste vie, že hovorí o človeku, aj keď má na mysli to, že mozog, keď povie mozog vidí, to je to na tej úrovni neuvedomovanej, lebo tá aktivita neurónová, nemáme k nej prístup. Akokoľvek by sme chceli byť sami sebe transparentní, proste toto nevidíme. A možno je to dobré, ja neviem, to už ťažko posúdiť, ale sme tak vybavení, aby sme nejak mohli fungovať a prežiť v tomto svete. No, keď sa simuluje nejaký stav, nejaká schopnosť, nejaká kvalita, tak je to jeden zo znakov toho, že tak je to vedecké explanandum, pretože sa dá s tým pracovať, dá sa to nejako rovno, že odvážiť, ale merať, dôležité sú výpovede subjektu. Neviem, či poznáte simuláciu mimotelesnej skúsenosti. Mimotelesná skúsenosť je fenomén, ktorý je interpretovaný rôzne a stal sa predmetom vedeckého skúmania. Ja to len prerozprávam, mám k tomu aj video, dúfam, že to bude fungovať. Stručne povedané, a tomu budete rozumieť vy mladší, virtual googles dajú na okuliare probandovi a kamera sa nachádza za jeho telom a projektuje, vidí seba z nemožnej situácie zozadu. Teda vidí pred sebou svoj chrbát a experimentátor skúša alebo vlastne nejakým štecom alebo nejakou ceruskou vlastne sa dotýka, to čo vidí ten proband, že sa dotýka toho virtual ako virtuálneho chrbta. No a po niekoľkých sekundách, ako u koho, vlastne ten dotyčný má pocit, cíti, ako by sa dotýkali ho vlastného chrbta. Je to veľmi zaujímavé, tieto ilúzie ukazujú, akým spôsobom je, samozrejme je to len, nie je to vyčerpávajúce, ale že je prepojený teda hmat alebo dotyk s zrakovým vnímaním, že to má dôležité nejaké dôsledky a tu vám to ukážem, je to po anglicky, ale nebude treba to ani prekladať. Cítime sa, že sme vonku z tela akoby. Čiže vidíme sa z nemožnej pozície nad sebou. We make use of virtual reality in order to trick or to preclude direct vision of the subject's own body. We stroke the back of the experimental subject. We had a camera not in front, but behind the subject, 2 meters behind, who was filming the stroking, and in real time projected this information to a head mounted display in front of the subject eyes. So all the subject was seeing is the stroking. Musí to byť synchronné. As if he or she was standing 2 meters in front. So this gives the strange sensation that you feel your touch at your back, while at the same time you see your own body being touched by 2 meters in front. Some of the subjects reported that they very strongly felt
the touch rather at the position where they saw being touched than skôr cítili, ako by boli pred sebou, čo je tiež ilúzia. And there was a second measure when after the stroking, Ešte jedno meranie. the subject eyes were asked, we displaced them to another position in the room, and then we asked them with eyes closed to walk back to the position. And when they were doing this, they actually did not go back to their real position, to my position right now, but rather go closer actually to where they saw the body. The unbody experience is one example where such unbody illusion is apparent vlastne obrazu pred and for sebou. example, if you have the impression of a supernumerary phantom or mistaking, let's say, your arm for the arm of somebody else. This is very deranging, and if it persists for a long time, we can. Čiže z tohto, neviem, či to bolo, sa chcete spýtať, zrozumiteľné v tom zmysle, že je veľmi dôležité, aby sme vedeli, že teda toto je naše telo, naša ruka, pretože sú tie fantómové anielové čatiny, týka sa to rôznych orgánov tela. A pacienti, keď prišli prvýkrát sa to prvýkrát nejako, teda prvýkrát, ale bolo to už v 20. storočí, prišli sa sťažovať na to. Najprv sa hanbili, hej? Pretože povedať niekomu, že má bolesti v amputovanej ruke, tak boli to také zvláštnosti, ktoré neboli dovtedy nejako preskúmané a vlastne aj tí pacienti nikto ich nebral ako vážne, nevedel ako pomôcť a či sú skutočné. Ramachandran, významný neurovedec a teda lekár, im uveril a začal skúmať, ako je to možné, že teda tá ruka tam ako nie je fyzicky, ale tak samozrejme, že vedel čosi o mozgu, no to s tým súvisí, vieme, že v mozgu je nejaká kôra, homunculus, také na obrázkoch to vidíte, somatosenzorická kôra, z ktorej idú stále nejaké výstupy do celého tela. A samozrejme závisí od toho, či tá ruka bola amputovaná po niekoľkých rokoch, alebo kedy sa to stalo v detstve, tak to už sú tie klinické rozdiely, ktoré sú významné, preto či sa to dá opraviť, alebo nejakú terapiu. No a vlastne tento mladý človek, to bol taký 17-ročný, ktorý stratil tú ruku, alebo bola mu amputovaná po nehode s motorkou a stále cítil, aj presne hovoril, v ktorých prstoch a tak. No a potom, možno ste to aj počuli, vymyslel Ramachandran a veľmi sa tým ako chválil, vymyslel za $2 metodou Mirror Box, ako tá krabica zrkadlová. Počuli ste to už? Že proste, podobne ako v tomto prípade, dal zdravú ruku, teraz žiadna ruka, hej, ale tá odrážala tú zdravú ruku, tá druhá strana v zrkadle. A on to videl a tá terapia spočívala v tom, že teda hovoril, ja mám, ruka je v poriadku, nebolí ma, hej, a tak ďalej. A po niekoľkých týždňoch, nevždy mal úspech v terapii, ale pomohol tým ľuďom, to isté s nohou a s inými. Čiže je to významné v terapii, že vlastne akoby, a teraz oklamal sám seba, ale mozog oklamal sám seba, že teda nie je to bolesť, nebudeš cítiť bolesť, lebo bolesť nechceme cítiť, ako, hej, v tomto ako prípade. Čiže mimotelové alebo mimotelesné out of body experience boli vždy takým akože vďačnou témou, tak ako mnohé javy, ktoré nevie veda vysvetliť a možno ani nikdy nevysvetlí, ale tieto sa stali vedeckými explanandami. Pozerám na čas. Áno, ale celá diskusiu, kde sú namodelované v podstate, ako vzniká tá predstava, hej, že nejaké to telo vidíme z nemožnej pozície a tak ďalej. Týka sa to
pacientov, buď ktorí sú aj na operačnom stole, alebo niektorí, také percento sa uvádza, 8 až 10 ľudí vypovedá o tom, že zažili toto v spánku, trebárs. No, takže sa to skúma. Tuto je zaznamenaný, na obrázku je priemerné prekrytie lézy u 5 pacientov s mimotelovými zážitkami, čiže boli nasnímaní a je tu teda uvedený temporálno-parietálny spoj, ktorý je dôležitý. Modré bodky, možno ich nevidíte, znázorňujú sídlo, proste to miesto alebo oblasť elektrickej kortikálnej stimulácie, ktorá bola stimulovaná, stimulovaná, to znamená umelo, to znamená vedecky, jednou z vedeckých metód, u ktorých teda vyvolali tento mimotelový zážitok. Čiže samozrejme, že to je veľmi komplexný aj fenomén, ale v terapii je veľmi dôležité proste aj pre terapiu tých, ktorí skutočne sú pacientami a majú problém s týmito oblastiami mozgu. Tu je to znázornené, že sa otočí a tak, a sú rôzne tie. No a teraz to je to najdôležitejšie, že analogicky, akokoľvek to znie neintuitívne, kontraintuitívne, to, čo platí pre vonkajšiu skúsenosť, si myslím, že platí pre vnútornú skúsenosť. Opäť stará mama, niekedy nevieme, prečo konáme tak, ako konáme, niekedy ľutujeme, že sme niečo povedali a tak. To je tá bežná skúsenosť. S týmto má, myslím si, že každý z nás vlastne tú skúsenosť a zážitok. Myslíme si o sebe, a to už sú experimenty, že sme lepší než v skutočnosti. Kritiku prijímame ťažšie, To zase nehovorím, že to sú reprezentatívne experimenty, kde sú to nejaké výpovede o nás, o ľudí, ktorí žijú v istej spoločnosti, v nejakých podmienkách a potom aj sociológovia, psychológovia sa snažia to nejako ako vysvetliť, ale sú to vlastne, je to podložené experimentami. No, na úrovni toho, ja som tu uviedla, to sú len príklady, veľmi drobné, sú to príklady, kedy my pociťujeme v sebe, alebo prežívame istú dualitu, napríklad vo vzťahu k tomu, že teda prežívame to svoje ja, ktoré koná a ja, ktoré vlastní. Pocity, predstavy sú naše, áno, keď nám ich chce niekto vziať, ako? No, sú na to cesty, ale v prísnom slova zmysle, v striktnom slova zmysle nám ich nemôže nikto vziať, ani viery. Mne moju vieru škriatkov, by som tu nemala hovoriť, študenti, nepočúvajte, ale to mi nikto nezaberie. Hovorím to aj preto, že niekedy sa veda alebo vedci upodozrievajú, alebo toto vedecké skúmanie z toho, že ale veď oni nám berú nám nejaké duchovno, berú nám nejaké hodnoty, na ktorých nám záleží. No neberú, pretože nemôžu. Snažia sa vysvetliť vedecky povahu našich vier, predstav, pocitov a myšlienok. Neintuitívna myšlienka, podobne ako je neintuitívne, že sa Zem hýbe a ešte dnes sa točí bojitý spínač, čo som mala vertigo. Čiže sú to neintuitívne myšlienky, ale majú svoj význam a majú svoj dopad na život. Napríklad, to, čo tá kognitívna veda priniesla, čo sa týka štruktúry ukazuje sa, že tých samozrejme autori ich vymenúvajú množstvo také egologické, dokonca ekologické a rôzne typy ale tá základná štruktúra, to, že ja som agent, že ja v sebe pociťujem toho agenta alebo agensa a vlastníka, že sa to dá nejako ako rozštiepiť, rozdeliť a na to slúžia aj tie poškodenia a že teda dochádza k istému nesúladu medzi tým ktoré vnímame ako ako vlastníka a ja ako aktéra. No veľmi taký smutný príklad, ale je
liečiteľný je syndrom uzamknutia. Neviem, či ste o tom počuli. Človek je akoby uzavretý vo svojom tele, leží pacient, je to poškodenie vedomia, leží na posteli, všetko prežíva, trpí a s ním aj teda samozrejme tá rodina, ale nemôže sa pohnúť. Motorika, svaly a sú prípady, bol taký jeden, ja myslím, to bolo vo Francúzsku, alebo kde žiadal svoju matku očami, rečou oči, eutanáziu proste, že takto nechce žiť. Ale opatrne je to špecifické, vzhľadom na klinické, ak to spĺňa isté klinické kritéria, nepretrváva to toľko a toľko, tak sa to dá zvrátiť. Horšie sú tie komatózne stavy, kde si človek, tam už nie je ani, nie je tam cyklus, spánok, bdelosť si neuvedomuje a to je veľmi ťažké potom detegovať, že teda, či je tam ja prítomné a do akej miery. To sú veľmi haklivé záležitosti. No a syndrom cudzej ruky, to aj študentom to hovorím, to je prípad Olivera Saxa, samého lekára, ktorý to študoval a jemu sa vlastne stala tá príhoda, ten syndrom cudzej, ako alien leg syndrom cudzej nohy, že proste svoju vlastnú nohu nepokladá za svoju. A je to tak úsmevne, on to tak pekne napísal, populárne, že teda sa mi to stalo, bola to automobilová nehoda, mal tento pocit, ležal na posteli, prišla sestrička do miestnosti, hovorí mu pán doktor, my však poznali, a čo vy robíte na zemi? No čo ja robím, to ona, noha, je to tá noha má a tak. A to isté sa týka ruky a tak ďalej. A vieme si predstaviť, že samozrejme tie dopady rôzne, ale je to porucha, teda je to syndrom, ktorý je liečiteľný, zase je to špecifické, našťastie u ňoho sa to vyliečilo, on potom pomáhal ako lekár druhým s podobnými syndromami. Čiže opäť je vlastník, neuvedomuje si, že koná, uvedomuje si, že koná. Je to veľmi tenká hranica, ktorú ešte ťažšie sa posudzuje pri rôznych súdnych sporoch, hej, a tak ďalej. No, čiže to už je taký môj záver, ale ten záver vyplýva z toho, podľa môjho názoru, to súhlasím s nemeckým filozofom a neurovedcom Thomasom Metzingerom, ktorý tvrdí, alebo teda, že je tu istá zmiešavania. Keď si premietnem dejiny filozofie, tak myslím si, že skutočne toto sa stalo a stáva sa to. Zmiešavanie tzv. Fenomenálnej transparentnosti s epistemickou transparentnosťou. Fenomenálna transparentnosť znamená, že áno, som to ja, zdravý, samozrejme, uvedomujem si, kto som, ako sa volám a kde bývam, to, čo sa nás niekedy pýtajú psychiatri, keď nie je jasné, alebo keď je nejaký problém. A epistemická, to už má ten náboj toho poznania. Ja viem, veď ja najlepšie, čo ty mi hovoríš, ako mne je. Ja sa vždy pýtam študentov, keď vám poviem, bolí ma hlava, veríte mi? A povedia, že nie, ja hovorím, no, ona bolí stále, ale tu ide o to, že v komunikácii dokážeme rozpoznať, vieme sa vcítiť do druhého, alebo aj nie. Hej? Ale ako tak prežívame, adaptujeme sa, snažíme sa dorozumieť, aj keď niekedy je to problematické. No a v dôsledku zamieňania, si myslím, že toto je aj filozofický problém, aj epistemologický, že v dôsledku zamieňania toho, že ja niečo prežívam, za to, že toto vlastne vypovedá a takto cítim ja, toto je tá povaha, čo už je vedecký problém, to je jeden z takých tvrdých orieškov, ktorý, keď sa ho zbavíme a keď uznáme, že tak, ako vonkajšiu realitu nepoznávame bezprostredne, nepoznávame ani tú vnútornú, lebo nie sme na to uspôsobení. Biologická výbava nás nepustí.
Zatiaľ sú takáto domnienka. Čiže tá moja striga, tá tam straší väčšine, lebo oni sú okolo, ale to by som ani nemala hovoriť. Čo z toho všetkého by som tak povedala na záver je, podľa mňa je to silné tvrdenie, z faktu prežívania vonkajšej ani vnútornej skúsenosti nevyplýva poznanie jej povahy. A do radov filozofov si myslím, že to je o istá vysporiadanie sa s metafyzikou, metafyzické názory, nejaké systémy, ktoré hovoria o existencii, neexistencii vonkajšieho sveta. No a potom nielen filozofické, ale psychologické, psychiatrické a iné teoretické vysvetľovania alebo úsilia vysvetliť ten vnútorný svet. Hej? Pretože ak zameníme tú fenomenálnu epistemickú, tak už je to len krok dopredu späť k ontologickej diferenciácii. A už sa pohybujeme v nejakom inom svete, ja neviem, vo svete astrálnom, tam som mala jeden obrázok, interpretácia mimotelesných zážitkov, tak ako interpretácia zážitkov blízkej smrti, near-death experience, ktorú prežívajú pacienti, je možné interpretovať vedecky a inak. A to inak je vždy populárnejšie, pretože je to ľahšie, si dovolím tvrdiť, ľahšie vstrebať ten príbeh, než ten príbeh vedy, ktorý je ťažký. A keď neviete, tak potom buď by sme mohli byť niekedy ticho, ale nie sme, pretože predsa my chceme, máme tú vnútornú potrebu a to je v poriadku vysvetľovať seba, vysvetľovať to správanie, chceme žiť v lepšom svete, no a už sme v tých ideáloch, hej, takže ono to má tam dopad. No ja by som už aj skončila, chcela som aj skôr a ja vám ďakujem za pozornosť. Kritiku, nesúhlas. Nech sa páči, profesor. Pani profesorka, ďakujem za prednášku a vlastne pani docenta, keď nás predstavovala, tak povedala jednu vetu, okrem toho, že pôsobíte tu u nás, na našej katedre a na našej fakulte, pôsobíte aj na matematicko-fyzikálnej fakulte. Áno, katedra aplikovanej informatiky. Hej, čo tam, áno. A keby som bol študent tam, hej, tam nie som študent, tak by som sa spýtal, dobre, a čo umelá inteligencia? No a teraz umelá inteligencia, ako čo teraz, to je strašne veľký balík. V podstate tých otázok, ktoré, a ja mám na to svoj názor, ten samozrejme študentom hovorím až keď dozrie čas, ale keďže mám magistrov vo sveta s rôznymi aprováciami, tak to hovorím, ale keď hovorím o vnímaní zrakovom, mám na mysli a vnímaní vnútornom. Ja predmetom môjho záujmu je v prvom rade človek. My nemáme ujasnenie, kto je človek, za akým podmienom, toto tvrdím a som z toho nešťastná, ale zatiaľ sa mi nepodarilo sa mi zistiť, že prečo, tam je strašne veľa faktorov, ktoré do toho vstupujú. Takže učím aj, ako v rámci umelej inteligencie, samozrejme sú filozofi, ktorí sa tým zaoberajú, či môžu počítať, že myslieť. Ja som unavená z týchto otázok, musím povedať, nie sú zaujímavé pre mňa. To, čo je zaujímavé, samozrejme, aj to som mohla, ale to som nestihla, sú tie rôzne pomôcky pre
nejaké čipy neurónové, proste protetika a tak ďalej, ktoré samozrejme všetko je to s pomocou počítačovej technológie. Simulácia je veľmi dôležitá, pretože nasimulovať chorobu, liečbu a terapiu je oveľa, by som povedala, ako humánnejšie. Modelovanie ako živých ľudí častokrát naráža to práve tá problematika zomierania na problémy na etické komisie, ktoré nepovažujú a tak ďalej, čiže teda versus umelá inteligencia, ja neviem, čo je umelá inteligencia, neviem, čo je inteligencia, ako ten pojem zahŕňa množstvo testov, psychológovia tiež majú z toho, ako myslím, že bolesti hlavy a umelá inteligencia. Ja by som rada vedela, kto je človek. A tieto sú s tým samozrejme okrem tých simulácií a toho, čo prospešné môže pre človeka tá technológia byť, čo je významné v mnohých oblastiach, ako čo chceme vlastne vytvoriť umelého plecháča, ako ja viem volám. My nevieme vytvoriť život. Na to bôž ešte umelý život. Ja tvrdím, že nevieme, o čom hovoríme a sú, samozrejme, nechcem tým uraziť kolegov, ktorí sa venujú kybernetike a rôznym týmto vypočítavajú rovnicami a tak ďalej, ale ich teórie sú rôzne. Každý má nejakú teóriu, ktorý možno pokrie a vysvetlí a ukáže nám, že aj počítač má sebavedomie. No lebo to vyjadrí svojím jazykom, svojimi pojmami, svojimi rovnicami. To ja neviem a ani to nepotrebujem. Takže mi stačia slova, ktoré sú často veľmi ambivalentné. Neviem, čo som to povedala. Nech sa páči. Teda vravíte, že je to takto nejasné, otázka vedomia a podobne, tak čo sa môže stať s týmito rôznymi technológiami, ako napríklad čipy do mozgu, memorály, alebo podobné veci, ktoré sa snažia nejak spojiť človeka s počítačom a podobne? No, toto je tiež také, že príliš široké, pretože čo sa môže stať, ja neviem, čo sa môže stať. Častokrát sa vedecké objavy technické podsúdia aj s tým, kto to skonštruoval, hej. Nemyslím si, že je to fér, pokiaľ nepoznám reálne. Ale to spájanie, ten význam prototík, ako keď možno som mohla takouto, možno celú jednu prednášku, hej, že umelé ruky ako vôľa a tá konštrukcia dokážu spolupracovať, dokážu nahradiť tú končatinu nejakú, alebo proste nejaký iný, keď človek nemôže rozprávať, nemôže nič, je paralizovaný, tak pomocou toho čipu vie prečipu. Ale netrúfam si tvrdiť, som skeptik, ako to je podstat toho, že či to bude neužité, určite. Tak ako všetky objavy, nie všetky. Ušný prach bol tiež dôležitý objav. No a to, že sa zabíjame sklezíme niekedy. To zvieratá nerobia, ja som sa, že to je človek oveľa horší. Takže asi tak, neviem. Vy ste povedali ešte takú faktickú, že je to nejasné, ale je to vedecký problém. Už to je jasné. A to je obrovský rozdiel medzi nimi. Ja viem, novoveka veda, to je pár storočí, my si myslíme, hej, ale my žijeme našu dobu a skutočne ten časový úsek 20. storočie technológie, to sa nedá zastaviť, ako niekto možno by si to prial, lebo dopady tu už máme, hej. Ale keďže rastieme, počet rastie, tak ja v tom nevidím nejakú možnosť nejakého humánneho, ako reusporiadania tej našej populácie.
bude to stále horšie a horšie, pokiaľ sa nebude systematicky venovať problém tým globálnym. Aj tým počítačom. Je neuroetika, veľmi zaujímavá oblasť. Môžete si pozrieť Neuroethics, je aj časopis, aj spoločnosť, ktorá sa práve zaoberá aj týmto monitorovaním, manipulovaním, už len operácia chirurgická, ktorá sa snaží pomôcť pacientovi, už to je zásah. Otázka je, dokedy je to terapia, odkedy je to manipulácia. To sú veľmi ťažké otázky, pretože máte čo, o čom premyslieť? Ja môžem skúsiť aj pani profesorka. Ja by som sa rád opýtal v prezentácii, vlastne zaznela ten mimotelový zážitok a to skúsenosť. Ja by som sa chcel spýtať na váš názor na tieto zážitky dosiahnuté prácou rôznych drog a ako to môže vlastne, aký vplyv to môže zanechať na človeku. No, to nie som asi kompetentná o drogách, ale fakt je to doložené, že to už hovoríme zrejme o pacientoch, lebo sa to môže aj ako zdravý, síce malý percent ľudí snívať, ale väčšinou sú to výpovede ľudí na operačnom stole, výpovede ľudí po nehode, po drogovej závislosti a tak ďalej. Čiže a skúma sa práve to, keď sú to jedinečné výpovede, čo sa dá spoločné a ako sa to spoločne dá nielen pomenovať, ale ukázať na tej neurónovej aktivite, ktoré a to len nás. Určite, že ten vplyv je drogy. A ešte, čo sú drogy. Závislosti sú veľmi neprajné naše rôzne. A už mám žiadne otázky,